Zásadnou vecou, ktorá zhoršuje kvalitu ovzdušia na Slovensku, sú lokálne kúreniská. Predtým, ako si kupujem dom, tak sa zamýšľam aj nad tým, čím budem v budúcnosti ten svoj dom, ten svoj byt vykurovať. Veľká časť domácností stále používa tuhé palivo, hlavne vo vidieckých oblastiach, ale takisto aj v mestách. Sa mnoho ľudí vracia k tomu, že používa nejaké krby, používa nejaké piecky. Tak je naozaj dôležité mať aspoň 2 roky suché palivo, a keď nie už dobré drevo, tak aspoň brikety alebo pelety, ktoré majú teda nízku vlhkosť na to, aby nám nezanášali komín a svojim dymom neznečisťovali ovzdušie. Je naozaj dôležité mať dom, ktorý má nízku energetickú náročnosť. To znamená, že sú zateplené aspoň podlahy a stropy. Čiže je dobré sa poradiť s energetickým špecialistom a naozaj zvážiť, ktorá časť domu musí byť zateplená a ako najefektívnejšie vykurovať ten náš dom alebo byt. Druhá príčina zlej kvality ovzdušia na Slovensku je zlé nakladanie možno s rastlinným odpadom alebo materiálom z našich záhrad a z našich ovocných sadov, kde mnoho ľudí nekompostuje, neštiepkuje, ale spáli odpad, ktorý pohrabličkuje alebo ktorý sa mu zvýši zo záhrady či z kuchyne. A práve ten štipľavý dym, ktorý vychádza z rastlinných zvyškov s vysokým podielom vody, je tiež veľmi zlý aj pre nás, aj pre okolité prostredie. To, čo vie spraviť vlastne každý z nás, je používať okrem hlavy takisto aj naše nohy. Presúvať sa minimálne 15 minút do vzdialenosti, keď niečo potrebujem kúpiť, vybaviť, buď pešo alebo bicyklom. Naozaj nie je to náročné, pomôže to nášmu srdcu. A zároveň si vyvetráme hlavu a nemusíme ničiť mesto hlukom, otierom brzd a tým pádom zlým ovzduším. Využívať dobrú verejnú dopravu a pokiaľ nefunguje, tak dávať spätnú väzbu dopravným podnikom, dávať spätnú väzbu samosprávam. Na dlhšie vzdialenosti využiť aj to auto, ale malo by byť na poslednom mieste. Okrem toho používať vlastnú hlavu, kupovať lokálne produkty a nespoliehať sa na to, že niečo k nám doletí z druhej polky sveta. Podporovať lokálnych gazdov a lokálnych remeselníkov a usmievať sa. Ďakujem. Moje meno je Ladislav Bíro, pracujem ako manažer kvality ovzdušia v Banskobystrickom samosprávnom kraji.